Peniaze. Peniaze, peniaze, peniaze. Peniaze, peniaze, peniaze. Peniaze, peniaze, peniaze. Okolo vás sa tučí svet. Je dobré vás mať Ešte lepšie mať vás veľa, a horšie, oveľa horšie. keď vás človek nemá. Peniaze, peniaze, peniaze. Každý vás chce. Čo všetko musíme urobiť, aby sme vás mali viac. A keby to bolo žiť vo svete boháčov, Ráno sa zobudiť a vôbec nepozerať na účet. nosila by som Pradu, Kabelku od Gucciho, diamanty na krku, šampanské na stole. kráčala by som po ulici. A všetci by sa obzerali. Pozrite na ňu. Tá sa teda má? Ale bola by som šťastná. Asi áno. Ale možno iba na chvíľu. A ja? Ja by som mal Ferrari, Porsche na víkend, oblek od Gucciho a šoféra, keď sa mi nechce šoférovať. Najdrahšie hodinky na ruke, šampanské každý večer. A keď by som vošiel do baru, Zrazu by ma poznal celý svet. každý by bol môj kamarát, každý by sa na mňa usmieval. Ale počkať, kto z nich má rád mňa a kto iba moje peniaze? Peniaze, peniaze, peniaze. Ako krásne znejú vo vrecku, Peniaze točia svet. to predsa všetci vieme. Je dobré vás mať. Ešte lepšie mať vás dosť. A keby sme ich mali milión, Iba jeden? kúpila by som si krásne veci, precestovala celý svet. Ale ešte väčšiu radosť by som mala z toho, Koľko darov by som mohla rozdať. pomohol by som rodine, priateľom, komu by bolo treba. Pretože na čo je plný účet, keď sa nemáš s kým smiať? Ale jednu vec si nekúpim, Ani za milión. lásku. Skutočné priateľstvo. Za peniaze si môžeš kúpiť lásku na oko, ale nie srdce. Nekúpiš si človeka, ktorý zostane pri tebe. Keď všetky peniaze zmiznú. Peniaze, peniaze, peniaze. Áno, chceme vás mať! Veď kto by vás nechcel? Kúpime si pohodlie, kúpime si krásne veci. Môžeme cestovať, Môžeme rozdávať. ale šťastie. To nám v obchode nepredajú. Peniaze, peniaze, peniaze. Je dobré vás mať, A horšie, oveľa horšie. je vás nemať. Tak príďte k nám, my sa vám brániť nebudeme. Peniaze. Peniaze, peniaze, peniaze. Urobili by ste nás šťastnými. Možno trošku, Trošku, možno aj dosť. ale navždy. Navždy asi nie. Lebo lásku si nekúpiš, priateľstvo si nekúpiš. A človeka, čo ťa naozaj ľúbi, si nekúpiš ani za milión. Ale aj tak. Čo? Peniaze! Peniaze, peniaze, peniaze. Keď ju chcete prísť, Tak poďte.